Už túto hru viac chápem. Vítajte, milí diváci, ďalšieho dielu z vynikajúcej hry Battle Brothers. No už som túto hru troška viac pochopil, lebo keď máte tu nejak Surface, Iron Vein, to znamená, že sa tu ťaží železo, tak tu sa vám vlastne bude spavnovať železo a potom v nejakej ďalšej budove sa to železo napríklad spracováva. Napríklad tu Ore Smelters. Takže toto mesto by mohlo teoreticky chcieť železo. Celkom vynikajúce je to spravené, len prípadá mi, že to z tých surovín sa veľmi málo spavnuje, takže neviem, že či sa to tu dá nejako vylepšiť, aby sa to spavnovalo trocha viac. First Hochdorf Company ide oproti nám. Či sa to dá nejakým spôsobom zmeniť, aby tu, lebo proste v tom meste teraz nie je naspavnované vôbec nič, keď sme odtiaľ zobrali predtým dve tie suroviny a predali sme ich inde. Nezarobili sme na tom dostatočné množstvo peňazí, na to, aby sme dokázali iba z toho prežiť. Čiže neviem presne, že ako sa dá napríklad prežiť z obchodovania. Možno musíš mať dobre vygenerovanú mapu napríklad. Vidíte, lebo tu máme zase Iron Veinu napríklad. Hej, aj tu máme Iron Veinu. Čiže tu aj tu by sa malo dať kúpiť železo a potom ho môžeme predať napríklad. Napríklad tu. Dobre, skúsime ísť sem a pozrieme sa po železe a potom ho skúsime hen tam predať, že či sa z toho bude dať vôbec vyžiť. Ináč pozeral som nejaký taký návod a v 30. dni by mali mať všetci naši zbrojnoši už nejakú super silnú zbroj a mali by sme byť 10. Takže nejako to asi neviem hrať, si myslím. Takže poďme sa pozrieť. A tu vôbec žiadne železo nie je, kámo. Tak ja neviem, či to tu železo akože nerobia, alebo kde je problém. Dobre, tak keď tu železo nie je, tak poďme sa pozrieť do Bulasby. No, to je jedno, proste poďme sa tam pozrieť. A tu by mal byť sír, pretože sú tu vlastne kozičky. Kozičky robia sír, teoreticky. Neviem presne, čo je traper. Čo je traper? Á, oni tam majú nejaké pastičky na zvieratá. OK, tak ideme do Bulasby. Míňajú sa nám tu peniaze, míňajú sa nám provízie, míňa sa nám všetko. Nemrtví sú tu, pozor na to. Skúsime ich nalurkovať. No neviem, či sa to používa. Hej, ani po nás nejdu, asi si, oni ešte prepadnú ten obchodný karavan. Ten asi nepomôžeme, pretože je ich viac. Nemrtví sa veľmi ťažko zabíjajú, pretože oni sa dokážu ako keby spavnovať ďalší. Okej, tu by som na chvíľku pospinkal do rána a pozrieme sa do obchodu. Ale ani tu, počkaj, ale tu majú celkom dobrú cenu na kože. 300 môže byť veľmi výhodná kúpa. Kúpime si dve kože za 300. Poďme pozrieť, kde by sme ich predali. To nie je zlá cena. Keď sme nejakú nekúpili to, čo sme chceli, ale nevadí. Tento kontrakt je čo? Kámo, to je jaké eskortovanie za 2900 peňazí. Čo ja viem, ja to asi risknem. To by som mal peniaze úplne na všetko. Nemyslím si, že sa nám to podarí eskortnúť, ale keď nie, tak utečieme. Ja si myslím, že sa na to nepodarí, lebo to je akože hodne ďaleko, to je cez celú mapu. Ale 2900 peňazí. Koľko je oproti nás tu trading karaván. OK, takže ideme tam ďalto teraz. Tu budeme relatívne v bezpečí a skúsime tie kože predať hneď v Gunholme. Čo majú vlastne v Gunholme také zaujímavé? Ukáž. Čo je, kámo? OK, skoro mi to prešlo cez zuby. OK, zarobili by sme 10 korún. To je asi málo, si myslím. Skúsime ísť ešte ďalej to predať. Troška ďalej, no. Uvidíme, či sa nám to podarí. Toto je ináč veľké mesto. Toto mesto má veľmi veľa vecí. Dobre, pokračujeme ďalej. Som zvedavý, že vlastne kam nás to ženie. Ja nevidím, že kde to máme ísť vlastne. Utečieme. Nechali sme ich na pospas. Počkaj. Táto kompany, k tým sa môžeme pridať. Teraz nevidím, kde sú nepriatelia, no.
Máme tu jedného nepriateľa, čo má kružkovú zbroj. To nevyzerá pre nás moc dobre. A mali by tu byť naši spojenci, takže mali by sme to teoreticky zvládnuť. Zatiaľ, keď je tu len jeden, my máme relatívne rýchlo môžeme ujsť, vieš, takže sa tu celkom oplatí byť na tejto pozíčke. Shieldwall. Uvidíme, ako sa toto bude vyvíjať, ale podľa mňa sú tu veľmi silní, čo sú s nami. Bolo by dobré, keby sme niekoho zabili. Skúsime dať aimed shot, to nepôjde. Skúsime skočiť hore a odtiaľ to dá normálnu strelu, ani to nepôjde. Dobre, skúsime to ešte o niečo vyššie tu. Nechcem sa za ním naháňať za týmto. OK, ide tvrdo po nás, kámo. Ide veľmi tvrdo po nás tento. No, to nevyzerá pre nás moc dobre. Skúsime k nemu skočiť? Neviem, či chceme. Že henty nám môžu prísť na pomoc, čo sú tu blízko. Fajne, skúsime... Toto sa kryje nejako. Nebudeme riskovať. My to nebudeme vedieť jedného zabiť. Ale netrafil sa dvakrát za sebou. Dobre. Ani my sme sa netrafili, okej. Pozor, máme tu ďalšieho raidera. To je zlá situácia, milí diváci. Musíme sa o tohto jedného postarať, totižto. Nech sa bojím! Bojíte sa aj vy, dúfam, že áno. OK, on ide inde. Musíme sa postarať iba o tohto. Oh my god, rozsekali sme ho. Je veľmi zranený tento. Musíme teraz ho doraziť. Dorazte ho! Yes, máme ho. Nice. Dobre, skúsime sa nejako skonsolidovať. Môžeme strieľať aj po tomto. Netrafíme ho asi. Dobre, nebudeme po ňom strieľať zatiaľ. Tento je kto? To je tento. Dobre, poďme takto do zákrytu. Musíme sa skonsolidovať trocha. Nepôjdeme k nemu bližšie, to sa mi nepáči. Dáme shield wall. Shield wall číslo 2. Možno niečo dostaneme, jedného nepriateľa sme zabili, vieš, takže nie je to až také zlé. Tohto necháme asi tu na kopečku. To je ten náš sniper. Neviem, čo mám robiť, aby som hen to mohol strieľať. Kryje ho ten krík stále. On ustupuje, nie. Zostan tu. Dobre, z tohto keď niečo získame, tak budem absolútne spokojný. Nepodarilo sa nám doručiť to, čo sme chceli doručiť. Ale asi to nevadí, si myslím. Tunak prichádzajú naši pomocníci. Bože, tí vyzerajú extrémne silne. Dobre, čo sme vylutovali? 186 peňazí, toto nejaký Skramasax. Čo je? To je niečo z Harryho Pottera? To je čo, prosím ťa? Vyzerá to byť extrémne silný nožík, alebo meč, alebo ja neviem ani čo to je, ale vyzerá to dobre. Dobre, tak zoberieme si všetko. Dobre, no, ale asi nemôžeme pokračovať v tej misii, čo sme tu mali, si myslím. No nič, tak zajdeme teda do Thunderworldu. Čo máme robiť? Možno, že tam budeme môcť niečo predať. Ja si myslím skôr, že nie, ale...
Toto sa nám hodilo, čo sa tu teraz stalo. Nejaký maličký zárobok, áno? OK, marketplace. No ak tie konže môžeme predať ešte za lacnejšie, tak to asi robiť nebudeme. Tento meč za 93. Zbrane sa že vraj oplatí predávať vo väčších mestách, tak neviem, že potom, že kde ich máme predať. Ale pozeral by som našich vojakov, že či niektorý z nich nemôže mať... Či mu nemôžeme dať ten druhý meč. Čiže toto je 35 a 45. Toto je 20 až 30 a toto je 30 až 45. Tak ja by som mu dal asi ten... Toto radšej. Dobre, čiže... Moc sme sa neposilnili, ale teoreticky by sme mohli spraviť aj z tohto štítara. Že by proste on by nemal sekeru. Abo mu kúpiť niečo lepšie, lebo s týmto asi moc nepochodí. Počkaj, táto je jaká sekera? 35 až 70, to je vlastne to isté, dobre. Poďme pozrieť do tohto Isengrabu, či tam nie je nejaká lepšia misia. Oh my god, my sme tu zabudli dosť dôležitú vec urobiť. Však pozri sa na toto. My sme zabudli, že tunak môžeš vlastne leveliť toto. Ja som blázon, teraz mi to napadlo. Dobre, no. Doteraz som to neurobil. To máme vlastne plus. 3 body si môžeme pridať. Čiže ja by som pridal určite lukostrelbu. A toto čo? Defenzíva proti útokom z diaľky. Bravery of characters. OK, čiže čím vyššie, tým má väčší order. Toto je fatigue, ja som unavený. Ja by som to pridal sem. A už viacej nemôžeme, hej? Rozumiem. Tak by som pridal určite HPčka. A... Dobre, dáme im tento confidence boost mu dáme. Čiže ale on už sa blíži k trojke. On už sa blíži veľmi peknej trojke. A tento Elric má tiež vlastne level a on si môže vybrať ešte aj perk. Takže ja by som mu dal tiež tú adaptáciu asi. Ešte dáme mu Crippling Strikes, aby nemal úplne, že to isté, ale Crippling Strikes sa mi zdá tiež dobré. No a potom tieto veci mu dáme určite lukostrelbu. Možno mu dáme Fatigue a takto mu to dáme. Dobre, čiže vlastne dvaja naši lukostrelci posilnili. Oh my god, tento jak blízko. Tomu tu chýbajú 3, aby mal ďalší level. Dobre, tak naši vojaci sú o niečo silnejší, ale napriek tomu si myslím, že sme úplne že slabí. Potrebovali by sme nejaký... Ja neviem, čo by sme potrebovali spraviť, aby sme posilnili sa. Potrebovali by sme dojsť nejaký ten kontrakt, čo sme pred chvíľkou pozerali. Gašo, čo je toto za kontrakt? OK, toto je veľmi ľahký kontrakt. Toto akceptneme určite. Kde je Kronenberg? Ja mám nejaké kargo, čo musím doniesť? Nevidím. Za 2 dní to tam musím delivernúť. No dobre, to hádam zvládneme. Bože, nepozrel som sa, či nemôžeme predať tú kožu do Isengrabu. Nevadí. Za 2 dní? To sa možno aj nedá stihnúť. Ja neviem, či sa to dá vôbec stihnúť za 2 dní tam prísť. OK, marketplace, a kebyže chceme predávať tie kože, tak tu sa neoplatí ich predávať. Dobre. Myslel som si. Dá sa tam vôbec dojsť za 2 dní? Ja tam môžem aj kliknúť. Kde to bolo? OK. Podľa mňa maximálne tak na koňoch sa tam dá dojsť za 2 dní. Dostaneme za to 480. To minieme vlastne... Keby to bolo za 2 dní nejakých 130. Plus provízie. Ako oplatí sa to? Podľa mňa finančne sa to oplatí. Ale to dozranie na tej karavane sú je lepšie platené, by som povedal. Ale akože hra je to fantastická. Pozrieme sa, či tu nemôžeme predať tie kože, alebo či tu nie je niečo zaujímavé, čo môžeme predať. Čiže marketplace. Tu
sa dajú kože predať za 42, tak tu asi to predávať nebudem. Sorry. Along the road. Strastca sme mu dali. Nech sa mi to čítať, tie príbehy sú tam príliš dlhé. A vy si to môžete stopnúť, keby ste chceli. Asi by som to z roleplayových dôvodov mal robiť, ale táto hra mi prípada taká, že intuitívna. Viacej intuitívna ako čítacia. Dobre, asi by to stíhame, lebo prvý deň ešte len prešiel. A už sme v Goldsteine. Teda dúfam, že prvý deň. Vanas provízií za deň. To je tiež dosť veľa provízií, čo sa stráca. Tí naši ľudia hodne papajú. Sú to papajúci ľudia. Okej, okay. Pozrieme sa tu, či nemôžeme predať tú kožu. Fajn, čiže keďže ju predám, tak zarobím 6. Tak to nebudem predávať tu. Keď je ten game mine, tak by tu mohli byť tie gemy lacnejšie. A nie sú. Možno som to mal predať tú kožu, aby som zarobil 6 na tom. To som aj nemusel kupovať z môjho pohľadu. Dobre, ale v tom... Ja som sa lakol, kámo. Dúfam, že týmto teraz utečieme nejako. Oni by mohli tu trading caravan prepadnúť. Asi sme v keli. Aha, my sme sa uhli. Som to dočul, videli ste to? Kámo, tu sú už jakí silní brigádnici, že ich tam je 12. Ja neviem, čo mám robiť. Jak to mám hrať? Lebo asi už je pokročilejší deň, tak už sú pokročilejšie nepriatelia. Takže sme úplne nahraní. Možno by som si to mal znova pustiť sám, nejako, aby som to predsvičil túto hru. Nebol to dobrý nápad hrať na prvú šupu asi? Keď dostali sme peniaze aspoň. Kaž marketplace, predáme tie kože. Vieš čo? Myslím si, že toto je zárobok na tých kožiach. To je 40 či koľko. To sa môj zlatý milý asi oplatí predať. Podľa mňa. Je tu niečo, čo tu môžeme kúpiť? No akože gold čistuje. Jedlo si budeme musieť aj tak asi kúpiť nejaké, ukáž. Možno, pozrieme sa na to. No ešte chvíľku vydržíme aj bez jedla, ale pozrieme si kontrakt. OK, delivernúť máme to rolo of... Zase to deliverneme. Kde to je to rolo? Kamo, to je zase extrémne ďaleko. Zase musím ísť znova cez ten les, kde sú tí brigádnici. Super. Ja sa bojím, milí diváci, držte ma za ruku. Nemôžete ma niekto držať? Viem, že tu nemám veľa týchto žien na kanále asi, ktoré by boli schopné ma chytiť, ale... No, s chlapom sa moc za ruku držať nechcem, ale bohužiaľ. Brigádnici s niekým fajtia. Ježiš, oni tu po mne. Čo to majú nad sebou? To majú... Trón z oného, z hry o tróny, alebo čo to tam mali? Ten krvavý trón? Ja som to nevidel ešte nikdy, ale asi to bolo ono. Okej. Okay. Oh my god, mne sa normálne potí brucho z toho, z tejto hry, normálne ma spotené brucho. Nechajte ma na pokoji, pozri, koľko je tu tých brigádnikov. Nie, žiadni brigádnici. Ja idem do Goldsteinu a tu budem odpočívať. Teď ja neviem, čo mám teraz robiť, keď tu toľko brigádnikov na mňa behá. Ja mám najať si nejakého nového, čo to je, Shepherda. Normálne sa mi tu smejú za to, že si chcem najať Shepherda. Počuli ste to? To by sa nemali smiať takto naživo. Počkaj, oni teraz pôjdu napriek tomu za mnou 10 rokov? To sa mi nepáči, popravde. S niekým tam fajtia. Dobre. Ďalší brigádnici, kámo, to už je nechutné, koľko ich tu je. Ich tu je len 6, takže to ešte sa dá zvládnuť. Ako psychicky sa to dá zvládnuť, nehovorím, že sa to dá zvládnuť ináč. No my sa musíme teraz dostať sem, aby sme kúpili provízie. Nejaké lacné, samozrejme. To máme na koľko? To nemáme ani na deň. Teda máme to na deň, podľa všetkého. Dobre, sme... neviem, čo to je, nevadí, mesto je to dobré. Môžeme tu niečo kúpiť. Takže, čo by sme si kúpili na jedenie? Možno tieto roots and berries. Akože nič lepšie tu asi nebude na papanie. Čo si to kúpime? Koľko pojme teraz? 41, dobre. To sa dá zvládnuť. Čiže vlastne my kupujeme korienky a
maliny alebo niečo také, proste nejaké bobulky. Z toho žijeme, chápeš? Z toho 6 mužov, z toho proste chodí po krajine a proste z toho normálne bojuje. To je neskutočné. Si predstav, že by si mal 6 mužov, ktorí by žili s korienkou a z nejakých bobuliek, čo sa nazbierajú v lese. To by asi nešlo, kámo, z toho by asi žiadni muži neprežili 6. Lebo z toho by asi nemali žiaden tuk, aby niekde v zime chodili. Brigádnici 9. No hovorím, tá hra sa furt nejako snaží sťažovať sa a sťažovať sa. Takže nie, že sa sťažuje, že ale hýz ma teraz hra, nie som spokojná. Ja myslím tak, akože je stave ťažšia a ťažšia. Dobre, ja by som išiel teraz tu cez stred do toho Bullarsby. Ale akože naši bojovníci sú, pravda, že sú o niečo silnejší. Zase, to musíme uznať, milý divák. Ale nie je to podľa mňa dostatočne silné, aby tu chodili po mne 9 brigádnici. Možno by som mal nakúpiť nejakú zbroj alebo niečo. Akože budeme mať, to je 510, kámo. 510 za splnenie. 510 sa mi zdajú dobré peniažky, podľa mňa. Možno by sme mohli kúpiť nejakú dobrú zbroj. Nejakému z našich bojovníkov nejakú dobrú zbroj by sme mohli kúpiť. Keď dostali sme 500. Tu žiadnu zbroj asi nemajú, že? Tu asi nemajú, no. Čo predávate? Dobre, ukáž. Majú kožu za 321. Neviem, či viem lepšie predať. Počkaj, tu majú extrémne lacné. OK, extrémne lacný hem tu majú. Skúsime to ísť do tohto Grimsteadu predať. Majú furnejsku Blastoise, čo je Pokémon vlastne, jeho furnejska tu je. Dobre. Akože ja neviem, či teraz oni jedia aj z toho, čo chcem predať. To je celkom také, že by malo byť niečo, nejaké tlačítko, že toto nepapajte, rozumieš ma, aby mi to neujedali teraz. Toto je veľmi plné mesto. Takže tu možno môžeme skúsiť to predať. Aha. Tak tu na to nepredáme. Dobre teda, jak povíš. Je tu nejaká zaujímavá úloha? To je nejaký delivery možno. To zoberiem. Deliverňem to bez problémov. Kam? Ukáž mi kam. No tak to je super delivery. Však to je kúsok. Ja to prejdem takto stredom, že zup. A dostanem 500, kámo. OK? Už chápem, čo budem zač v tejto hre. Delivery boy. Ja som normálne, že ten niečo roznáša. Neviem, či nepôjdem teraz na... Dobre, nebudem hovoriť reklamu na nejakú stránku, ktorá ponúka pracovné ponuky. Aby to nebolo, že jej robím monopolnú reklamu. Asi je viacej takých stránok, takže... Nebudeme s nikým sa tu spolčovať. Problém je v tom, že ja som chcel predať tú... Ja som to chcel predať a teraz neviem, kde to predám, tú hem. Aby to oni nepapali. My to možno papajú, že? Nepapajte to v žiadnom prípade, to je na predaj, rozumieš? Nemrtví, pozor na nich. Dobre. Mal by som kúpiť nejaký armor jeden. Nejaký taký za 400. Nejakému z našich bojovníkov by som to dal ten armor. Neviem, ktorému. A niekomu v prednej línii, aby bol zarmorený úplne. Možno by sme mali radšej po ceste tu. Dobre, tu je trading karavana. Oni už podľa mňa začnú papať aj ten... No, oni to začnú papať a to budem veľmi nešťastný. Veľmi nešťastný zemepán budem. Ale aspoň som sa v tejto hre uplatnil. Je som mňa... Počkaj. Neviem, s kým fajtili henty. Ale idú preč. Takže... Asi nefajtili s nikým silnejším. Normálne sa bojím. Poďme domov. Už sme skoro v tom Eistarde. Neviem to ani povedať správne, to je názov toho mesta.
Možno, že tu nakúpia to, čo chcem predať. Ale tu je tiež Gatherer's Hut, tak tu na to asi nebudú chcieť kúpiť. Predostali sme peniaze a tu máte... No, tak tu musíme teraz sa vyspať asi. Skúsim tu spať chvíľku. Dobre, a skúsime to... No, tak čo? Skúsim to predať. No, tiež nie je dobrá cena. Tak čo mám urobiť? Dobre, to nechceme. A toto? Toto porozmýšľame. Armorer, tu by sme mohli kúpiť niečo. Čo sa to deje, kámo? Ja nebudem kupovať niečo, čo stojí 1600. Práve som úplne, že neviem, no. A tieto budú asi extrémne slabé. Tieto ma nebudú ani brániť proti nejakým útokom. Tak ja neviem, ako to hráči u toho hru, milí diváci. Neviem, čo mám robiť. No nič, to mesko si asi necháme ako provízie. Pretože ho nemám kde predať. Ešte môžeme ísť pozrieť do Goldsteinu možno. Že či tam nie je niekto, kto by ho chcel kúpiť. Asi mesko nie je dobré až taký na predaj. Ale nejaké peniaze sme v tomto dieli zarobili. Ešte keby, že sa dá kúpiť nejaký dobrý armor. To by bola šupa. Čo povieš, milý divák, fajnový. Akože máme tento... Toto dieli sme toho zarobili nejaké peniaze, musím uznať. No neviem to predať. Nikde. No čo, tak jeden predám iba. Jedno si nechám. Dve si nechám a jedno predám. Dobre, zle to dopadlo pre nás s touto situáciou. Nevadí, budeme mať viacej provízií aspoň. Počúvam, čo tu do mňa chceš. OK, porozmýšľam nad tým a toto. Už ako dobrý eskortovacia misia. Poďme to vyskúšať splniť. Kam to treba eskortovať? Sem? Kebyže si môžem vybrať, že takto nech idú cez stred tej... Rozumieš ma? Tak by som to na 100% eskortol. To je celkom dobrý doprovod s nami. 7 mužov je tu. Keby sa nám toto podarí eskortovať, tak máme 3500. To je skoro už dosť... Čo, aká raketa tu bola? Videli ste to? Normálne nejaká raketa letela, že ju asi cestovali na Mars alebo niečo. Along the way. Nejaký psíček tu je. Ja viem. To musí byť asi... Asesor je toto. OK. Máme psíka. Fajnovo. On sa k nám pridal sám od seba. A ešte sa dá aj predať. Brigádnici. No, sme v keli. Ja si utečiem. Bohužiaľ. Ale máme psíka po ceste, tak čo? Väčšinou je lepšie mať psíka. Fajnovo. Prečo nás vždycky niekto prepadne? Ja by som potreboval byť o niečo silnejší, alebo ja neviem. Aby som sa dokážel ubrániť aspoň tým základným nepriateľom, čo sú akože hodne slabí, ale... Tu by stačilo iba naleveliť tohto možno. Na dvojku. Ten je hodne blízko dvojky. Neviem, čo si mám kúpiť. Možno, že toto je dobré. Lebo tento letter, tento má 80 armoru, ako keby.
Kúpim si to. Dáme to asi tomuto, toto má úplne že nejaké tričko za 5 korún. Asi to bude lepší lepšie defenzívne. Počkaj, my tu máme nejaké staty, ktoré tu o tom budú hovoriť. To znamená, že body armor má 10, body armor má 80. Dobre, sme si vylepšili troška družinu, nie je to nejaké super, ale... To môžeme asi predať za 0 korún, by som povedal. Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.